Rád by som to trošku otočil. Skúste si predstaviť, pán Harkabus. V nejakom malom plátku v denníku o vás napíšu, že z dobrého zdroja sa dozvedeli, že ste Vy samozrejme viete, že to je nezmysel, hej, ale na ďalší deň vyjde o vás v mainstreamovom denníku veľký článok, ktorý sa odvoláva na tento malý článok. Samozrejme je okorenený detailami z vášho súkromného života. Potom vyjde reportáž vo verejnoprávnej televízii, kde si prizvú experta, ktorý sa vyjadrí o tom, aké je to nebezpečné a ako si ľudia majú dávať pozor na takých ľudí, ako ste vy. Zrazu sa vám priatelia začnú vyhýbať, rodina sa začne na vás pozerať ako na zlo. V práci si vás zavolajú, že už s vami nemôžu ďalej spolupracovať, lebo veď nemôžu nechávať svojich klientov zastupovať údajným pedagógom. Vy potrebujete platiť účty, skúšate si nájsť inú prácu a napriek tomu, že ste odborník vo svojom fachu, vám povedia, že vám ďakujú, ale že nemôžu si dovoliť spolupracovať a poškodiť svoju povesť. A vy viete, že nedostávate žiadny priestor na prezentáciu druhej strany v médiách. A tak, ako občan právneho štátu, demokratického, idete a využijete svoju, dá sa povedať, zákonnú povinnosť a začnete využívať právne nástroje. A tu príde nejaký advokát a povie, že ste prekročil Rubikon. Ako ste si to mohli vôbec dovoliť?